Nitranov ale neprebrala ani Pestiarska vsúka. V tom čase už bolo 6-3, a teda po zápase. Ja som sa nechcel byť, mal som s trénerom už taký pohovor ešte pred sezónou, že mám krvavé oči, že aby som sa na to vykašľal, ale ja som sa vážne nechcel byť, akože on začal a nemôžem si pomôcť. Nenechám si skákať do nosa. Michala Nováka, ty zrejme asi nepoznáš, vidím, že trošku máš nos do kríva. Nepoznám, no.